s ukrajinskými umelcami, ktorí vlastne prišli na týždenný pobyt k nám, aby nám jednak odovzdali či už informácie, alebo hlavne svojim umením také vzdelenie o ukrajinskej situácii v súčasnosti, ale zároveň prezentovali svoje umenie, ktoré vlastne sa zrodilo z vojny a myslím si, že o tom viacej porozprávame v diskusii. Teraz len vám základné informácie poviem, respektíve o scenári. Najprv zhľadneme prezentáciu o ich takej aktivite, ktorú už opakujú, myslím, že asi 4. či 5. raz, Aura mesta. Koľko razy bolo? 5. No a po tej prezentácii urobíme diskusiu vlastne o tom, ako im vojna ovplyvňuje ich životy a ich umeleckú tvorbu, respektíve aktivity v treťom sektore. Takže ja srdečne vítam všetkých, osobne vás potom ešte predstavím a nech sa páči, pani Oksana vám teraz predstaví spolu s Olenou práve tú prezentáciu o Aure mesta. Nech sa páči. Всіх вітаю у Словаччині, в Бардejovі. Я вже другий раз, тому мені дуже приємно бачити і знайомих, і незнайомих людей. Сьогодні ми з вами поговоримо про українське мистецтво під час війни. Hello everyone, I'm second time in Bardejov in Slovakia. I'm very happy to see the familiar faces and new faces, and today you will see a presentation about the new Ukrainian art. Takže dobrý deň, už som teraz druhýkrát v Bardejove a je pre mňa veľmi milé stretnúť známe tváre a aj nové tváre. A dnes budeme rozprávať vlastne na dnešnej prezentácii o umení zrodenom vojnou a o modernom umení. Є? Не йде? Поможете, да? Ви знаєте, дійсно це правда, вислів, який написано зараз на екрані, що мистецтво, яке народилося протягом війни, буде говорити за нас довше, ніж ми з вами живемо. Yes, the saying which you can read is true, that the art which was born during the war will live longer than we are and will speak for us. Takže bolo povedané, že umenie, ktoré bolo zrodené počas vojny, rozpráva pravdivo a bude žiť dlhšie ešte ako my. Українську культуру послідовно знищували протягом століть.
Заборони друку українською мовою, репресії митців, розстріляне відродження. Українці вистояли тоді, багато років тому, і українці тримаються гідно зараз. During the centuries, Ukrainian culture was destroyed gradually, year by year, and it was forbidden to print books in Ukrainian language. The artists were persecuted, and since that, Ukrainians stand very courageously and will stand for sure as long as they can. На зображенні ви бачите роботу Давида Чичкана, Леся Українка та Тарас Шевченка. Наразі в Україні пам'ятки архітектури здебільшого виглядають таким чином, коли від бомбардувань вони закладаються мішками з піском для того, щоб уберегти ці витвори мистецтва. On the image, you can see the artwork by David Chichkan. That's Lesa Ukrainka and Taras Shevchenko on the picture. And nowadays in Ukraine, all the cultural heritage monuments look like that because to protect them from the Russian missiles, they put around the sacks with sand. Takže Ukrajina si prešla mnohými represiami, ukrajinské umenie bolo ničené, pálené, ale Ukrajinčania vždy hrdo stáli spolu a vzdorovali. Na obrázku môžete vidieť vlastne monumenty Ukrajiny, Tarasa Ševčenka a v súčasnosti vyzerajú takto, aby odolávali vlastne tým strelám z Ruska. Sú vlastne obkolesené vreciami. Зараз головне завдання митців зробити так, щоб українці не забули все, що з нами зробила Росія, щоб усі пам'ятали життя, які забрала Росія, щоб це закарбувалося в нашій пам'яті та в пам'яті наших нащадків. The main task for the artists today is to make that Ukrainians don't forget what Russia make with us and remember all the lives taken away by Russia. So these names remain forever in our memory, in the memory of our ancestors. Takže takou hlavnou úlohou ukrajinských umelcov v súčasnosti je vlastne pripomínať to, čo Rusi spravili a nikdy na to nezabudnúť a aby mená vlastne všetkých tých, ktorí za to padli, boli zapamätané navždy v ich mysliach a aj v mysliach ich potomkov. Мистецтво завжди було зброєю, тим паче під час війни. Тому пензлем, словом, музичним інструментом сучасні митці українські викарбовують і поширюють українську культуру. Нині творчі люди України тримають український мистецький фронт. Now Ukrainian artists hold the Ukrainian front line of the art, and they use, instead of the weapon, they use their brushes, musical instruments and words, and as you know, the art has always been a weapon. Takže ukrajinskí umelci v podstate držia tú prvú líniu v rámci umenia, lebo takisto aj štetec, slova alebo básne môžu byť, alebo hudobné nástroje môžu byť zbraňou. Поява фотографії у свій час замінила функції мистецтва з документування подій. Однак під час війни така можливість є не завжди. І цю функцію виконують художники, передаючи на полотні емоційну складову. Зараз ми отримуємо з окупованих територій щоденники з текстами і замальовками. Враховуючи, що фотографія є одним із інструментів пропаганди, ці замальовки людей стали живими свідченнями, формою розповіді про трагедію. With the beginning of photography, it took from the art the way of depicting the reality, and now the photography depicts reality. But also this can be a very powerful means of art, and we always receive sketchbooks and different written notebooks from the occupied areas where people depict their emotions. As you know, the photography can be the very powerful tool of the propaganda, so these sketchbooks serve as a very
good instrumentation for us to understand what's really happened on the occupied areas. Takže v podstate teraz dalo by sa povedať, že tá fotografia prevzala tú takú úlohu hlavnú, ktorá zobrazuje to, čo sa deje. A skrátka by sa dalo povedať, že vlastne sú z okupovaných území posielané také nejaké súbory tých fotografií, kde vlastne vidieť a je veľmi vyložené presne, čo sa deje. A no, to by bolo asi všetko. Так, як ви бачите на слайді на цьому, робота Олексія Сая – це така собі візуалізація. Українці дуже хочуть, щоб ця картина здійснилася у життя, у реальність, тому що саме ми маємо надію, що балет «Лебедине озеро» саме винесе диктатора з його бункеру. What we see on this photo, all Ukrainians hope it will become true one day, that the ballet, the Swan Lake, will take the dictator out of his bunker. Takže vlastne ten obraz má znázorňovať ukrajinskú nádej vo víťazstvo a dúfame, že vlastne Labute jazero raz dostane diktátora z jeho bunku. Героїчний спротив України російській агресії вразив увесь світ. Жовто-блакитні кольори нашого прапора стали символом світових цінностей захисту свободи, волевиявлення та демократії. У різних куточках світу, в столицях та містах з'являються стріт-арти, який демонструє підтримку нашій державі. All the world is impressed by the courage of Ukrainian people and how they stand against the occupants, and the colors of Ukrainian flag, the blue and yellow, become the symbols of resistance. Takže celý svet je ohromený statočnosťou ukrajinského ľudu, ako stoja spolu a vlastne farby národnej vlajky, modrá a žltá, sa stali symbolom odporu. Я зараз просто листаю ці роботи, їх дуже багато, українських художників, дуже багато, вони працюють в різних жанрах. І наразі перед вашими очима бачите якраз стріт-арт, які є в різних країнах, в тому числі і в Україні. I will show you today many images of Ukrainian artists, very different in styles, in genres, and now you can see the street art, the murals about Ukraine and resistance. Takže dnes vám ukážem veľa rôznych žánrov umenia. Teraz môžete vidieť vlastne street art na týchto obrázkoch. Війна – це руйнування. І наразі мистецтво – це портал для відродження України. The war is the destruction and art is a portal to the renaissance of Ukraine. Vojna je deštrukciou a umenie je vlastne pod portálom k renesancii, k znovuzrodeniu Ukrajiny. Кожен з нас у важкий час свого життя звертається до творчості. Хтось творив, хтось був користувачем. Тому творчість – це один з видів духовної зброї. Зброї для психологічного захисту. Творчістю ми привертаємо увагу до себе і до нашої країни. With every one of us in hard times, during the hard times, used art and craft to help, the way of the psychological help, and with our art we attract attention of the world to what is happening in our land. Takže vlastne prostredníctvom umenia my si sami pomáhame, je to taký druh psychologickej pomoci a takisto zároveň má tú funkciu, že vlastne pritiahne pozornosť iných, čo sa vlastne deje. Тому мистецтво не дозволяє загаснути міжнародному інтересу до України, не дає забути про війну та допомагає збирати кошти для армії, тим самим наближаючи нашу перемогу. The art helps keep the interest of the world to what is happening in Ukraine, helps raise funds to help Ukrainian army, and helps keep an eye of what is happening. Takže umenie pomáha vlastne pritiahnuť pozornosť sveta na to, čo sa deje v Ukrajine, takisto pomáha vyzbierať prostriedky na podporu ukrajinskej armády.
А зараз я листаю різні роботи, які художники створювали під час здебільшого повномасштабної війни. Now I'm showing you different artworks created by the artists during the full-scale war. Teraz vám ukážem nejaké ukážky umelcov, ktoré boli vytvorené počas vlastne tej najväčšej okupácie, najväčšieho zásahu. І хочу вам представити тих художників, які працювали в нашій резиденції в різні роки. Сергій Захаров. Його ім'я гучно пролунало у 2014 році на початку війни на Донбасі. Українські та зарубіжні медіа писали про Сергія, того сміливця, який виразив свій протест щодо окупації Донецька у мистецтві стріт-арту. Як про українського Бенксі, про нього казали. Now I will tell you about different artists who participated in art residency over the city. And the first one is Sergei Zakharov, and his name became famous in 2014 on the beginning of the war on the Donbass. And Ukrainian and foreign media noted about him as a very courageous man who protested about the Russia regime with the means of street art in Donetsk. He was called the Ukrainian Banksy. Takže ukážem vám teraz viacero umelcov. Teraz tu máme umelca, ktorý sa volá Sergej Zacharov. On vlastne, jeho si médiá zahraničné aj doma všimli na začiatku okupácie v roku 2014 na Donbase a bol označený za veľmi odvážneho umelca a je prezývaný tiež vďaka svojmu street art štýlu ukrajinský Banksy. Зображення з Гіркіним, це ватажок, бойовий ватажок ДНР, який стріляє собі в голову терориста Мотороли у вигляді чорта, і його нареченою, які він розміщував в окупованому Донецьку, облетіли весь світ. За них художник потрапив у полон до бойовиків ДНР, де його катували та мало не вбили. Але Сергій вижив і опинився на свободі. Зараз він відомий в Україні художник та громадський діяч. This is the image with Kirkin, which is the arm leader of the Donetsk National Republic. He is a terrorist and he is depicted like a devil with his infernal bride. And these images were placed in the occupied Donetsk, and these images were seen all over the world. For these, the artist he was taken by the Russian military and tortured. He was almost killed, but he remained alive and was freed. And now he is very famous in Ukraine like an artist and the activists. Takže ono zobrazil vlastne človeka, ktorý bol na čele Donetskej republiky a zobrazil ho ako nejaké zlo, nejakého diabla a bol za to vlastne aj zajatý ten umelec Sergej Zacharov a mučený a takmer zabitý, ale podarilo sa mu našťastie prežiť a momentálne je veľmi slávny a známy na Ukrajine. До речі, вища фотографія – це малюнок із графічного роману Сергія Захарова «Дира». В полоні, звісно, що він не мав змоги фотографувати ті події, тому він їх запам'ятовував і малював. Sergei Zakharov also released a graphical novel, The Hole, because when kept in the occupation, he didn't have the chance to make photos, so he memorized the events and then made the sketches. Takže Sergej Zacharov vydal takisto grafickú novelu, bola to počas toho, keď bol zajatý a nemohol tvoriť, tak vytvoril nejaké skeče práve z toho. І, власне, аура міста, наша мистецька резиденція, яка заснована у Старобільську. Цього року резиденція зібрала 5 художників, здебільшого це переселенці.
у Сваляві, це Закарпатська область України. І всі разом ми працювали над програмою «Евакуйовані». Результатом резиденції в цьому році стала мистецька виставка та аукціон робіт на користь Збройних сил України. And about our art residency, Aura of the City, it was established in Starobilsk, which is currently an occupied territory. And this year, the residency was held in Svaljava, Zakarpattia region. And the residency gathered 5 artists who were working on the project Evacuated, about the internally displaced people. And the result of this residency was the full-scale art exhibition and a charitable auction for the benefit of Ukraine military forces. Takže vlastne táto fotografia je z umeleckého pobytu Aura mesta. Bolo to založené pred 4 rokmi v Starobilsku, ale ten je v súčasnosti okupovaný. Tohto roku sa to konalo v meste Svaljava a vlastne vyzbierané financie z tohto projektu putujú на podporu українських озброєних сил. І хочу додати, що частину робіт, яку ми продали вже у Сваляві, ми за ці кошти змогли купити квадрокоптер для нашого війська, і він вже на передовій виконує свої бойові завдання. After the residency, we held a charitable auction and sold a major part of the works created during the residency. And for the received money, we bought a quadrocopter, which is already on the front line and helping our warriors beat Russians. Takže po tom pobyte umeleckom sa konala charitatívna aukcia, z ktorej väčšina diel bola predaná. A vlastne za peniaze vyzbierané z tej aukcie bolo kúpené kvadrokopter. Neviem, čo to je, ale pomáha. Dron. Dobre, ďakujem. Ale pomáha bojovať proti vlastne ruským vojakom asi dosť úspešne. Ну і, власне, хочу познайомити вас з художниками цьогорічної резиденції. Олена Кayinska, вона поряд. Я думаю, що краще, ніж я зачитаю, вона про себе сама розповість. Now I will tell you about the artists of this year residency, and Olena Kayinska, that's me, and Oksana offers that I better say about myself. Okay, takže teraz na obrázku vidíte umelkyňu, ktorá sa volá Olena Kayinska a vlastne bolo navrhnuté, aby porozprávala sama o sebe. So I live in Lviv, Ukraine, and I work in the technique of the pure art of naive art. Takže pochádzam z Lvova a vlastne zaoberám sa technikou takého naivného umenia. What's special about my artworks that they seem to be very simple, but they carry a lot of visual narratives, and also they are paired with text narratives, like the symbolic explanations of the senses and meanings I put in. Takže hovorí, že jej obrazy možno pôsobia jednoducho, ale nesú v sebe veľa symbolov a veľakrát je k ním text, ktorý nesie hlboké posolstvo a vysvetľuje ich. A ja za seba chcem povedať tiež, že teraz tu nám máme iba už bohužiaľ len jeden obraz tejto umelkyne k videniu, ale keď som vlastne prekladala bez toho, aby som videla tie obrazy predtým a popis, tak vlastne tie texty naozaj pre mňa boli, hádam, najzaujímavejšie a veľmi naozaj boli zaujímavé a obsažné. And these artworks on the picture we see, they are dedicated to the war, and the first one on the left, the biggest, is called The Forgetting Room. Sorry, can you repeat that? These artworks are created in the frameworks of the full-scale art project Trauma. It will be exhibited in 2 weeks in Ukraine, and the first work on the left, it's called The Forgetting Room. Takže vlastne tieto obrazy boli vytvorené v rámci výstavy Frame Run a budú o 2 týždne vystavené a napríklad obraz naľavo sa volá Forgetting Room, izba zabudnutia. Forgetting Room says about the things we need to transform in ourselves to somehow deal with the terrific pain of the war. Takže vlastne ten obraz je o tom, o veciach, ktoré potrebujeme my v sebe zmeniť, pretransformovať, aby sme dokázali vlastne v sebe čeliť tým zlom vojny.
And the painting in the middle on the up, it's called the floating population. It was made in also residency out of the city, but in Starobilsk. It's about the people who leave their homes trying to save their lives, and they are depicted as shells because these people who flee, they can only take one bag with them, only the most precious things. Takže obraz v strede na vrchu, solo floating people, nejakí takí znášajúci, plávajúci ľudia a vlastne tí ľudia sú tam znázornení, vidíte, s takými ulitami a vlastne má to znázorňovať to, že ľudia si mohli so sebou zobrať len trochu a to najdôležitejšie. And middle in the down, it's called Neighbors Come. That's an old woman in the kitchen cooking the dinner, and then she noticed that neighbors come, and these neighbors are evil intended, and they want to kill her. Takže teraz hovorila o obrázku dole, ktorý sa volá Susedia prichádzajú a je tam vlastne zobrazená stará žena, ktorá varí večeru a potom vlastne vidí susedov, ktorí, vidíte aj tých susedov, ktorí prichádzajú a vlastne s úmyslom zabiť. And right on the up, it's the House of Wind. That's an empty house, a story about a woman who had a husband and a son, and they were killed by Russians. And the woman collects Russian bodies and then boils them in the pans, and then we see that ugly smoke goes to the air. This is like the painting of the sorrow of women who lose their men. Takže obrázok pravo hore zase znázorňuje ženu, ktorej zabili ženy, ktorým zabili mužov a vlastne ich tela sú varené a ten tým z nich stúpa, má symbolizovať ten smútok. And the last one is called Silent People, about the people that they feel so much pain they cannot even speak about that, so they don't have mouths, and they can see themselves in the mirror which is full of blood. Posledný obrázok pravo dole sa volá Tichí ľudia a vlastne znázorňuje ľudí, ktorí prežívajú toľko bolesti, že oni nedokážu ani rozprávať, preto na obrázku nemajú ústa a v zrkadle je obraz len krvi. These are the paintings created on this year in Svalava in the residency. 3 of them were sold on the charitable auction and 1 of them in Slovakia. Takže tu nás sú obrázky, ktoré boli vytvorené počas toho umeleckého pobytu Aura mesta v Svaliave. 3 z nich boli predané na charitatívnej aukcii, jeden z nich bol predaný tu на Slovensku. Наступна наша художниця – це Світлана Бойкова-Калюжна. Вона приїхала із Миколаєва, і в той час, коли вона була на резиденції, її місто потерпало від ворожих обстрілів майже щоденно. And the next artist is Svetlana Boykova-Kalyuzhna. She also sits here. And when she came to the residency, her city Mykolaiv suffered every day attacks of the Russian missiles. Takže ďalším umelcom je Svetlana Bojková-Kalužna. Pochádza z mesta Mykolajiv a práve keď prišla na ten umelecký pobyt, tak jej mesto čelilo veľkému náporu. Світлана про себе розповів. Світлана в залі з нами, тому я думаю, що зможе сама розповісти. Доброго вечора всім. Я дуже дякую вам, що ви всі прийшли до нас. І що я можу за себе розповісти. Так, я з міста Миколаїв, це таке южне місто на в Україні. І воно дуже-дуже близько було до фронту, до Херсону. Поки Херсон був окупований, наш Миколаїв, він боронив весь південь України, боронив шлях до Одеси, яку дуже хочуть забрати собі наші вороги. І ми потерпали. Але ж я була в Миколаєві, я не виїжджала, бо це моє місто, моя земля, і я повинна там бути.
I live in Mykolaiv, which is very, very close to the front line. And when the city Kherson was occupied, the situation in Mykolaiv was absolutely terrible because Mykolaiv is on the way to Odessa, which Russians want to take. But I didn't move out of the city because this is my city, this is my land, and this is where I belong. Takže Svetlana vás tu pekne privítala a ako bolo povedané, pochádza z mesta Mykolajev a Mykolajev, jeho situácia bola počas toho, keď bol Kherson okupovaný, veľmi, veľmi zlá, pretože je na ceste k Odese, ktorú chcú Rusi zabrať, ale Svetlana hovorí, že cítim povinnosť tam zostať, že je to proste jej miesto, jej zem. На нашій резиденції Світлана створила 4 портрети жінок. Вона зараз розповість, чому саме жінки вона зобразила. А сюди, до Бардійова, вона привезла 2 картини, я не бачу. Ззаді мене. Тому, якщо у вас є бажання придбати ці картини, ми будемо дуже раді, що ви свої гроші спрямуєте на наші Збройні Сили України. During the residency, Svetlana created 4 portraits of women. Svetlana will tell you why women and what they mean. And also here to Slovakia, Svetlana brought 2 artworks, which is just behind her. And if you have the desire to buy them, the money will be with the purpose to help Ukraine. Takže Svetlana počas toho umeleckého pobytu vytvorila 4 obrazy žien a potom vám vysvetlím, že prečo práve 4 obrazy žien. A takisto za ňou sú 2 diela, ktoré vytvorila a vlastne ich kúpou by ste prispeli na ukrajinským ozbrojeným silám на východ. Ну, я зобразила як символ відродження нашої країни жінок, тому що саме жінки несуть на собі тяготи биту і всього, що треба боронити. Тобто сім'я, зберегти дітей, зберегти домівку. Коли наші чоловіки боронять нашу країну, то ми захищаємо нашу сім'ю. I portray these women because women protect family, children, home, while our men protect our land. So the women is a way to the renaissance of Ukraine. Takže zobrazila som ženy práve preto, že ženy sú vlastne cestou, ako ochrániť rodinu, deti a muži sú práve spôsobom, ako ochrániť našu krajinu. Tak preto som zobrazila. Дякуємо тобі, Світлана. Наступна художниця, яка приймала участь в резиденції, це Юлія Боярчук. Вона із Луганщини, ну як власне і ми з Луганщини, Сєвєродонецьк. На жаль, від Сєвєродонецька зараз мало чого залишилось. Це місто просто нищівно знищували окупанти. І Світлана зараз проживає у місті Дніпро і приїжджала на нашу резиденцію. The next artist on our residency is Yulia Boyarchuk. She is from the Luhansk region, from the city Severodonetsk. Takže ďalším našim umelcom je Julia Bojarčuk z oblasti Luhanska, z mesta Severodonetsk. And now Severodonetsk is almost destroyed, almost nothing remained from that city, and Yulia is living in Dnipro. Takže v súčasnosti je Severodonetsk takmer úplne zničený a Julia teraz žije v Dnipre. Юлія на резиденції представила серію робіт «Люди». Ви бачите знизу ця серія робіт. Вона про тих людей, які залишаються або на лінії зіткнення під вогнем, або вже на окупованих територіях, там, де життя майже немає. She created a series people you can see on the image downstairs, and it's about the people who remain to live near the front line or on the occupied territories where there is almost no life. Takže ona vytvorila sériu s názvom Ľudia, ktorú môžete vidieť v tej spodnej časti a vlastne zobrazuje ľudí, ktorí ostali žiť v okupovaných miestach, kde takmer žiaden život v podstate nie je. Юлія також зобразила
діптіх янголи-охоронці, які охороняють наші міста та наших людей. Ця картина була вже придбана на аукціоні. Картина бавовна також була придбана, і більш того, я вам можу сказати, що її купив підприємець і подарував нашому головнокомандуючому Залужному. Ця картина спрямувала до Залужного. Also, Julia created the diptych angels, angels protecting the city, and the diptych flowers of victory. And one painting with cotton was purchased during the charitable auction by one businessman, and this businessman presented it to Zaluzhny. Zaluzhny is the chief of Ukraine military. Takže Julia vytvorila tiež diptych, na ktorom vidíme dvoch anielov ochraňujúcich mesto. A takisto diptych, ktorý sa nazýva Kvetiny víťazstva. A vlastne tá bavlnená kvetina ju kúpil Zaluzhný, ktorý je na čele vlastne tých ozbrojených síl. A, no vlastne kúpil ju, nejaký veľmi bohatý človek a prezentoval ju potom jemu. Так, а для того, щоб ми представили бавовну все ж таки і в Бардійові, Юлія повторила цю картину, але декілька вона її вже змінила, тому тут зараз є картина і бавовна разом з квітами перемоги, і також соняхи, це символ України, тому кому буде цікаво придбати ці картини, ми будемо дуже раді. Also, Julia made another cotton paintings for us to bring to Bardejov, where you can see the cottons with other victory flowers, and the painting sunflowers, which are the symbol of Ukraine and prosperity. And also remember that when you purchase these paintings, all the donation goes to the Ukrainian army. Takže Julia tu do Bardejova vytvorila aj ďalšiu maľbu s bavovnou a takisto aj s slnečnicami, ktoré sú vlastne symbolom toho odporu ukrajinského ľudu. A pamätajte si, že ak kúpite tieto obrazy, tak ich kúpou podporíte plnou sumou українське озброєне сили. Ще один художник працював на нашій резиденції, це Олександр Винник, він з Харкова. І він створив хрест такий з 5 робіт, ну зараз тут 3 роботи, Боже, спаси і збережи, називаються його роботи. Його роботи були продані вже у Сваляві. Але одна з робіт Олександра, пейзаж, представлена тут на нашій міні-виставці. The next artist is Alexander Vinnik from Kharkiv. During the residency, he created the polyptych from 5 paintings, creating a cross named God, Save and Protect. But also, we brought one of his paintings created also during the residency, the landscape, with this one. Takže ďalším umelcom je Alexander Vinnik z Charkova. On vytvoril polyptych, myslím, zložený z 5 obrazov to bolo, počas tej rezidencie Aura mesta. Ale tu bolo od neho prinesené dielo Landscape. Ще один художник – це його брат Олег Винник-Штеп. Він також з Харкова. Олег зробив декілька різнопланових робіт. І одна з цих робіт представлена тут на міні-виставці. Вона називається «Внутрішній розвідний крик». Це робота про переселенця, який перемістився в інше місто і не знає, що робити далі. Його вуха до різних звуків прислухаються, очі придивляються до всього, його рота і його відкриті, тобто такий собі переселенець зображений на цій роботі. The next artist is the brother of Alexander. This is Oleg Vinnik-Штеп, and his paintings, which is also here in this room, the scream. This is about the internally displaced person who doesn't know what to do, where to live, and we can see the open ears, the open eyes of the person who is in distress.
Takže ďalším umelcom bol brat predošlého umelca tiež z Kharkova. A on vytvoril pre nás dielo, ktoré tiež sa tu nachádza, no volá sa Oleg Vinnik Štep. A vytvoril pre nás vlastne obraz, ktorý vidíte tam na kraji a je to osoba, ktorá zažíva veľký stres, nevie kam ísť ďalej, čo robiť. Vidíme, aké má otvorené oči, ústa nastražené. Образ volá Вік. Я вас вже познайомила з нашими художниками, які брали участь в резиденції. І хочу подякувати пану Йозефу за те, що він нас приймає тут. Дуже гарні умови. Ми багато чого побачили у Бардійові, багато чого відчули та спробували. Нам дуже приємно, і для нас, людей з України, це не тільки культурний обмін, візит такий культурного обміну, це ще і певний релакс, як для людей, які вже мають ПТСР. I want to thank to the Mr. Joseph who received us here, invited us here, and we live in absolutely wonderful conditions in a very wonderful city. We have seen during this week, we have seen a lot of things, met many amazing people, and for us, the people with post-traumatic stress disorder, this is like a nice vacation. Takže chcela by som sa poďakovať pánovi Jozefovi za to, že nás tu prijal. Bývali sme vo veľmi pekných podmienkach v krásnom meste, zažili sme veľa príjemných vecí, videli veľa príjemných miest, stretli veľa zaujímavých ľudí a pre nás ľudí s posttraumatickým syndromom je to niečo ako prázdniny alebo dovolenka. Ну, ми вже закінчили презентацію, зараз. Takže pani umelkyňa vedľa mňa navrhla, aby sme si dali nejakú 5-minútovú prestávku pred diskusiou, aby sme mali trošku oddych všetci. Takže dajme si asi trošku prestávku a môžete porozmýšľať nad otázkami, ktoré by ste sa chceli umelcov opýtať. Dobre, takže hej, aj si myslím, že nielen mne dobre padne, ale všetkým vám. Takže dobre, takže trošičku sa skúste občerstviť, prípadne si ešte niečo objednať. A o 5 minút by sme začali. A dúfam, že ten náš skromný počet sa nezmenší počas tej prestávky, tak vás poprosím, keď by ste mohli prísť. Ja už len by som vám aj, aby ste mali vy predstavu, možno na tú maximálne pol hodinku ešte by sme podebatovali s tým, že vlastne by ste mali priestor na otázky. Takže skúsme si dať pauzičku. Takže asi nemusíš teraz toto prekladať, je to nás informácia, tak, a vy ponímajete. Vlastne umelkyne tu boli predstavené a ešte tu nebola predstavená ďalšia účastnička tejto týždenného, povedzme, projektu, takže ešte vám ju predstavím. Takže budeme sa venovať diskusii. So now it's a time for discussion. I will ask you for some questions, and I also want to introduce other member of this crew, which wasn't introduced. Зараз розпочинаємо дискусію і також представимо ще одну учасницю команди, про яку не сказали. Takže ja srdečne vítam tu aj za vás všetkých pani Marinu Bražníkovú,
ktorá je vlastne aktivistka a zastupuje tu na Východoeurópske centrum na podporu žien. So hard welcome for Marina Bardejová, who is an activist for East European Center for Supporting Women. Marina, môžeš skázať ім'я вашого центра? Східноукраїнський центр підтримки жінок майстерня щастя. Aha, majsterňa šťastia, ako workshop šťastia asi, tak? Alebo happiness, tak. No, tak keď už teda spoznáte všetkých, je tu ešte vlastne Anton, to je vlastne dobrovoľník a vlastne jeden člen, ktorý vlastne pomáha účinne práve chystať všetky tie aktivity, ktoré sme počas týždňa tu robili. Also big welcome to Anton, who is a volunteer helping us to arrange everything we need. Takže ja len začnem, tak dám taký krátky úvod do diskusie. Dnes je práve rok, kedy začala asi najnezmyselnejšia vojna v súčasnom alebo vlastne v novodobých dejinách ľudstva. Genocidná imperiálna vojna proti Ukrajine. So today, unfortunately, is a sad anniversary of maybe the most pointless war in modern history, and it's genocidal imperialistic war against Ukraine. На жаль, сьогодні є річниця початку війни, яка є одною з найбеззмістовніших та найбезцільніших воєн в історії людства, яка є імперіалістичним геноцидом українців. Rozputal ju autoritársky režim prezidenta Putina len preto, že ukrajinský národ chce žiť v demokratickom režime, byť súčasťou európskych a transatlantických štruktúr, to jest civilizovaného sveta. It started just by an undemocratic regime in Russia against Ukraine, and just the reason is that the people of Ukraine wanted to live in democratic regime. Ця війна була розпочата Путіном лише через те, що український народ хотів жити в демократичному суспільстві та бути частиною розвинутого світу. No, moja prvá otázka je len, že či to vnímate tak podobne, že je to ozaj len preto, že chcete žiť v demokracii, slobode a patriť do európskej rodiny slobodných štátov. I just want to ask you if your feelings are the same, that the reason is that you just want to be part of a democratic civilized world. Do you feel it the same? Я хотів лише вас запитати, чи справді ви так відчуваєте, що ви хочете бути демократичним суспільством та стати частиною великої європейської сім'ї. Чи це правда? Так, це правда. Я думаю, що ми не тільки про це говоримо, ми своє життя віддаємо за те, щоб жити, зважаючи на європейські цінності і на верховенство права. Yes, and it can be seen only not from our words, but also from our actions, because we put our lives to prove that we value European values, and we really strive to be in the society which has the main rule is the law. Áno, v podstate cítime to tak a vidieť to nielen na našich slovách, ale aj na našich skutkoch a tým, že vlastne za to kladieme to najcennejšie naše životy a chceme žiť byť organizovaní vlastne zákonne.
Preto je tu treba povedať, že vlastne veľmi od samého začiatku, ešte ktorých vlastne sme si všimli v tom 2014 roku, keď to začalo, práve tú vašu nesmiernu odvahu a túžbu po slobode a tak ako už tu vlastne aj vami bolo povedané, ozaj obdivuje to celý demokratický svet a preto si myslím, že už teraz Ukrajina presvedčila, čo samotný presvedčila predstaviteľov Európskej únie, ale aj ich obyvateľov, že si zaslúži žiť práve v tej európskej rodine, ktorá si práve ctí slobodu, demokraciu a zákon. Okay, so I think that Ukraine really convinced European leaders and European people that they deserve to live in democratic structures and great civilization, civilized world. Я думаю, що Україна дійсно переконала Європейський парламент в тому, що це суспільство має право жити в демократичних структурах та бути частиною цивілізованого суспільства. Mal som tu už jednu otázku, ktorú tu bola zodpovedaná ešte teda v tej prezentácii, že vlastne v podstate ste vyjadrili už dosť, ako zmenila vojna vaše životy, čo si my aj možno, že dosť ťažko vieme predstaviť. Preto prejdem hneď k ďalšej inej otázke. Mňa zaujalo, že vlastne v tom vašom popise o vašom projekte Aura mesta tam spomínate, že niektorí ľudia zmenili aj svoj svetonázor, ako náhle zažili tú vojny a vôbec skúsenosť s vojnou a so zlom. Tak by ma zaujímalo, či vlastne viete možno aj povedať nejaký buď príbeh človeka, ktorý vlastne zmenil takto svetonázor na základe toho, čo zažil počas vojny. So we know that the world has changed your lives completely. It's really hard to imagine for us. And also you said that war changed mind of many people. And do you know any examples or any people who changed their mind completely or changed everything? Ми навіть не можемо собі уявити, наскільки сильно війна змінила ваше життя, і так само ми розуміємо, що війна так само сильно змінила ваше світовідчуття і світобачення. Чи знаєте ви когось, або чи можете розповісти якісь історії про людей, світогляд яких повністю змінився? Нам, як внутрішнім переселенцям, вже двічі внутрішнім переселенцям, мабуть, легше було відчувати всі події, які сталися ровно рік тому. Тому що ми для себе ще в 2014 році змінили свій світогляд. Ми зрозуміли найвищу цінність – це життя людини, це свобода, це Україна і це наша незалежність. Це стало для нас, для тих переселенців 2014 року. В 2022 році багато з тих, хто ще не вважав війну війною, вони на собі це відчули і також змінили і свій світогляд. We are internally displaced people, and we are internally displaced people twice, because we had to flee our homes in 2014, and we felt a total change of our lifestyle and our life view. And after that, the events on 2022 were easier for us. But when the war started at full scale and became total, many people in Ukraine also changed their life view.
Takže my ľudia v Ukrajine sme vnútorne presťahovaní a v podstate dvakrát, pretože prvýkrát sa to stalo v roku 2014 a potom vlastne pred rokom v roku 2022, keď začala vlastne totálna vojna. No a naozaj to zmenilo názory mnohých ľudí. Možno všetci sa zamýšľame spolu s vami, že kto môže vlastne zvrátiť túto vojnu, samozrejme zvrátiť vaše víťazstvo Ukrajiny, ktoré by bolo aj našim víťazstvom. Takže rozmýšľali ste, alebo zaujímalo by nás, že aký vy máte názor, že čo by vám pomohlo možno v rámci celého sveta, aká sila zmeniť alebo urýchliť koniec vojny vo váš prospech. Prospech teda nás všetkých. So, we would like to know what do you think would help you the most to change the situation. Of course, we want Ukraine to win and it would be a victory for us as well. So what do you think, like in a global meaning, what would help you the most? Звичайно, що ми вболіваємо за перемогу України, і це буде також наша перемога. І в глобальному масштабі, як ви думаєте, що допоможе Україні перемогти? Ну так, я можу від себе відповісти. Я думаю, що дівчата можуть щось додасти до цього. Що може Україні допомогти? Ну, по-перше, це техніка військова, яку ми очікуємо. По-друге, це підтримка і тих країн, які нас підтримують. Це і країни Європейського Союзу, і Америка, і Британія. Тобто ми дуже вдячні цій підтримці. Вона дуже різнобічна, ця підтримка. Нам би дуже хотілося, щоб ми перемогли на полі бою, але разом з тим нам дуже би хотілося, щоб росіяни все ж таки покаялися і змогли зрозуміти, яку політику веде Путін, яку політику підтримують росіяни і до чого, до яких незворотніх наслідків це все привело. Тому без покаяння росіян, без знищення культу Путіна і рашизму остаточної перемоги не буде, на жаль. Of course, what can help us is weapons and more military equipment, and also the support of many countries who really provide different kinds of support, like weapons, like different things from European countries, from England, from US. And also another thing is that we would like that Russians feel very deep and real true grief and sorrow for what they do, and understood that the regime of Putin, that's as the regime of the dictator, will only lead to evil. Takže v prvom rade nám samozrejme pomôže technika, ale takisto podpora krajín, ktoré majú veľkú moc v podstate vo svete, hej, a v rámci Európy. A takisto by sme chceli, aby vlastne ľudia v Rusku cítili veľkú ľútosť za to, čo sa stalo a pochopili, že ten Putinov režim vedie len k zlu. Ďakujem, ja súhlasím, takisto. Tiež si to myslím to isté. A v rámci, ja by som dodal ešte môj taký osobný pocit alebo poznanie, ale myslím si, že čím ďalej, tým viacej sa to rozpráva aj verejne, že očakávalo sa, že Organizácia spojených národov bude účinnejšia, efektívnejšia a vytvorí verejný tlak, respektíve vôbec zabraní takejto genocídnej vojne, alebo aspoň ju skôr ukončí, prinúti Putinov režim k jeho ukončeniu
A žiaľ, nedieje sa to a my teraz sami vidíme, hlavne ich bezpečnostná rada OSN je veľmi málo účinná. Jedna z hlavných príčin, prečo je taká jalová, taká neúčinná, je, že tí hlavní členovia Bezpečnostnej rady majú právo veta. A jedným z nich je aj Rusko, Čína a podobne. Takže tam vlastne sa nemôže udiať nič protiruské, pretože sami Rusi si to neodhlasujú. Takže ja osobne vidím len, ako to riešiť, tak vytvoriť celosvetový tlak na OSN, aby urobilo reformu svoju, samu sebe. A tak pomohlo do budúcnosti predchádzať takým konfliktom alebo ich veľmi rýchlo ukončiť. Йозеф, річ у тім, що всі домовленості, яке бере на себе Росія, вона, на жаль, це не виконує. Тому чи буде вона в Радбезі ООН, чи не буде вона в Радбезі ООН, вона жодних міжнародних законів не дотримується. Жодні підписані меморандуми або якісь інші угоди, вони не стосуються. Тобто вона живе не так, як весь цивілізований світ. На жаль. Rozumiem, možno, že asi dúfam, že aj diváci to rozumejú, tak možno, že nemusíme takto všetko prekladať. No, ja tam ešte vidím takisto vlastne na to, čo si poukázala, že aká nedisciplinovaná je vlastne ruský režim. Tak vidím len v jeho oslabení potom, hej, tú zmenu, že oni sa asi musia cítiť, čувствовať slabí. A vy im to teraz dokazujete, že nie sú takí silní, ako si mysleli pred vojnou. No a potom možno tým, že vlastne je tu počuť u nás, aspoň v našich médiách, že sa ozývajú hlasy tých republik Ruskej federácii, ktorí vlastne tiež čakajú, kedy vlastne budú mať tú príležitosť vďaka vlastne úspešnej, dúfajme, vojne na Ukrajine, aby aj oni potom sa mohli vyslobodiť spod toho ruského medveďa. Takže asi možno nemusíme prekladať. Takže teraz ja by som dal ten priestor sľúbený aj vám, ktorí sme sa tu zišli. Nech sa páči, skúste, možno sme vám pomohli evokovať nejaké otázky, takže nech sa páči, priestor pre vás. Mám to nejaké otázky? Ja mám. No tak dobre, tak začneme od nás. Takže ja som nečakala, že skončím ako prekladateľ, ale naozaj som bola zvedavá a chcela som sa pýtať nejaké otázky. Tak napríklad prvú by bolo, pamätám si presne seba rok dozadu, keď som sa dočítala vlastne, čo sa deje. A veľmi ako som sa nevedela na nič sústrediť a to nie som z tej krajiny, iba blízko hraníc. Chcela som vedieť vlastne, ako ste sa cítili vy, kedy ste začali tvoriť, lebo prvé dni som sa ja cítila pomerne paralizovane a len čítala správy, čo sa deje. A nečakala som, že Ukrajina bude taká silná, samozrejme držala som jej palce, ale potom som sa trošku ukludnila, keď som videla, že sa im darí. So I would like to ask you, I didn't expect to be translator today, so I had just prepared some questions. I just want to ask you because I remember exactly a year ago when in the morning I read what happened and I was really paralyzed by that, and I'm not living in Ukraine. I live just near Ukraine border, and I was really paralyzed. I was just able to read internet whole day, nothing else. I just want to ask you how you felt, and when were you able to start create your work? Was it like soon after that, or you needed some time for that? Каже, що коли
Пам'ятаю дуже добре цей день, коли сталася війна, і в той день не могла тільки читати новини, і хоча вона не в Україні, а типу близько до кордону, все одно було дуже-дуже страшно, вона була паралізована цією війною, і вона навіть не може собі уявити, що відчували ми, і вона каже, як ми себе почували і як швидко ми змогли знову малювати після того, як дізналися, що почалася війна. Actually, with the beginning of the war, I was not creating for 8 months because first week I was paralyzed with fear, joining my mother and sister and going to live with them because I was too scared to be alone because we had all the time, like many times a day, the air sirens that we had to go to the bomb shelter. And on the third day of the war, I was asked by the team of Médecins Sans Frontières, which are Doctors Without Borders, and they needed a translator. So I joined the team because I felt a very big urge to help, to be like I'm in Lviv, which is not so damaged, so I needed to help people who are on the east of Ukraine. And I was working for almost 9 months with MSF. And after that I quit and getting back to my art practice, and it was like the feeling of the fresh air back to me, like I'm getting back to myself. Dobre, takže vlastne bolo povedané, že ona sa tiež cítila paralizovaná a prvé dni prežila vo veľmi veľkom strachu a snažila sa byť hlavne so svojimi blízkymi a začala tvoriť až po 8 mesiacov, ale bola požiadaná, aby bola vlastne prekladateľom pre Lekárov bez hraníc a cítila naozaj veľkú potrebu pomôcť ľuďom. Hlavne ona je z Kieva, z Lvova, z mesta, ktorý nie je veľmi zničené a cítila veľkú potrebu a povinnosť pomôcť ľuďom, ktorí sú východnejšie. A potom, keď sa naspäť vrátila k tomu, že začala tvoriť, bol to pre ňu naozaj veľmi čerstvý vzduch a cítila, že sa k sebe znovu vrátila. Що стосується мене, то я десь, перші дні це були взагалі жах, бо ми не могли усвідомити, що це таки сталося. Хоча такі ходили слухи в нас вже, що щось буде, але ми не вірили в це до останнього. На жаль. Бо може, якщо б вірили, то якось, може, і підготувались би. Але сталося, як сталося. І десь перші півроку я взагалі не могла ні пензля взяти до рук, нічого. Бо мене ця війна стосується особисто, бо в мене син офіцер, і він на той час, на початок війни був в Маріуполі. Він зник безвісті. Я його чекаю. Так, але ж я поняла, що тільки мистецтво може лікувати нерви і все інше. І я почала малювати, бо я так спасаюся. We didn't expect the war to come. We had rumors, but we didn't even believe to the end that it will happen. So we were not prepared. And if we know for sure that of course we would do something, but we didn't. So when the war started, it was so terrible that I couldn't paint for half a year because this war also touches me personally, as my son is a military officer. And in the beginning of the war, he was in Mariupol and he's lost there. And I don't know if he is alive, and I hope he is. And I'm waiting for him at home. Takže my sme, samozrejme, že boli tam nejaké sumy, že sa to môže začať, ale my sme tomu ani neverili na nešťastie. Boli by sme potom možno viac pripravení a vlastne tiež nebola schopná tvoriť pol roka po tom, čo sa začalo. A takisto ju osobne veľmi zasiahla tá vojna, pretože jej syn je vojenským dôstojníkom v Mariupole a je nezvestný odtedy. Takže čaká ho. Нас війна застала у Луганській області, і це дуже-дуже близько, якщо саме ближче, тому що якраз на наш напрямок пішли танками рашисти і в перші дні вже окупували наші міста. Ми в перший час зібралися, після того, як дізналися, що війна, і зібралися, і почали дзвонити рідним, близьким,
повідомляти про те, що сталося, і поїхали. Ми розуміли, що багато речей ми не зможемо взяти. Ми взяли тільки саме необхідніше документи, дітей, маму. І поїхали. Ми їхали надалі в центр України. Зупинилися в Полтавській області на деякий час і потім поїхали далі. І хочу сказати, що в той час Йосиф писав, він звав до себе, кликав, казав, що ми приймемо вашу родину. Мені так дуже приємно про це. Але ми прийняли рішення, що будемо залишатися в Україні і допомагати тим, чим зможемо нашій державі. When the war started, we were in Luhansk region in Starobilsk, and of course we didn't expected the war, so we were not prepared. So we just could take very small amount of things with us, like the document, the children, the mother, and the bare essentials. And we were going as far as we can from the war. So firstly we go to the central Ukraine and spend some time in Poltava. Also that time I received many messages from Joseph, and he was asking us to come here and that he will accept all our family, which was very, very valuable. And then we had a decision to stay in Ukraine and help the people who stayed in the occupied areas. Takže vojna nás tiež zastihla nepripravených v Luhansku. Jedine sme pobalili to najcennejšie a zobrali samozrejme svojich najdrahších a išli sme do centra Ukrajiny, do Poltavy. Tam sme strávili nejaký čas. V tom čase chcem povedať, že Jozef mi poslal niekoľko správ s tým, že vlastne poskytol nám ubytovanie mňa a moje rodine, čo si veľmi ponúkol. No a čo si veľmi cením, ale rozhodla som sa, a cítila som potrebu vlastne pomáhať ľuďom. Tak sme sa розhodli. Ми залишалися в окупації до серпня, були до кінця серпня, ми були в окупації, ми спасали життя там тамошним людям, приймали там переселенців з других мест, в которых шли активные боевые дії, це Сєвєродонецьк, Рубежне. Ми готували цих людей, ми давали прихисток їм, щоб вони розміщали їх, і ми працювали там до того моменту, поки можна було це робити. Until August, from the beginning of the war, Marina stayed in occupied area in Starobilsk because she was helping the people who rescued from even more affected areas, and she was working there, providing medications, providing accommodation, food for other people. So she stayed within the occupied area as long as it was possible. Takže Marina až do augusta zostala v oblastiach, ktoré boli okupované a pomáhala ľuďom, ktorí boli dokonca ešte oveľa zasiahnutejších oblastí, zabezpečovala im jedlo, lieky, ubytovanie a zostala tam tak dlho, ako sa len dalo. Dobre, takže ďakujem. Veľmi pre nás je to také spôsobujúce citové rozpoloženie, takže obdivujeme vás a vašu pomoc aj vlastne ako viete pomáhať práve ako nevojaci svojmu národu, takže vlastne sme vám za to tiež povďační, lebo stále hovorím, že nebránite aj našu slobodu a demokraciu. It's been very emotional for us what you said, and we really admire your braveness. And as I always say, we know that you fight for our freedom as well. So we are really thankful for that. Ми дуже глибоко і емоційно відчули все те, що ви сказали, і для нас це дуже цінно, і ми захоплюємось вашою сміливістю і тим, що ви вирішили попри все залишитись та допомагати своєму народу, і також допомагаючи їм, ми розуміємо, що ви допомагаєте і нам теж. Takže nech sa páči.
ešte. Tak, áno. Ja mám jednu. Hej, Why did you... dám vám aj mikrofón. No to asi treba, ale... Ale natáčajú. Why did you believe that Russia will not attack? It was clear from January. Because it was not clearly mentioned anywhere in the press or in the media, anywhere. And we had like the rumors, not more from that. It was the informational field was like stopped, it was like closed. So maybe some authorities know it will be for sure, but we didn't. We just were like the ordinary people who have no channels of information. We just, oh, you know, it may happen. Oh, it for sure it will not. Russians are not that stupid that. So it was the situation. Yes, they are stupid for this, but... Chcete preložiť, alebo... Myslím, že nie, skús. No, oni nevedia, čo sa správajú. Dobre, takže my sme tomu neverili vlastne z toho dôvodu, že samozrejme boli tam nejaké klebety, nejaké... Prepáč, otázka, že aká bola skúška. Aha, tak ešte preložím, otázku. Vlastne tu bola položená otázka, že ako je možné, že tomu neverili, že Rusko ich napadne, pretože nám sa zdalo byť dosť zjavné, že sa to stane už zhruba od januára, preto lebo my Rusku nedôverujeme, my asi informovanejší. Ja len chcem takto krátkosti odpovedať, alebo môj názor, že ja si myslím, že oni nemali zase až toľko informácií, možno jak my, neviem, len tak si myslím. No. Ja to doplním ešte. And the answer was that vlastne, ja už neviem po jazyku, odpoveď vlastne bola na túto otázku, že my bežní ľudia sme o tom nevedeli veľa, boli nejaké klebety, ale nevedeli sme tomu, možno nejakí vyššie postavení ľudia o tom vedeli viac, ale my sme nemali nejaký taký prístup k informáciám alebo také informačné kanály, aby sme o tom vedeli jasnejšie. Yes, I know that Zelensky said that Russia will not attack, but I don't know if you remember in the summer of 2021, Putin had his essay on Ukrainian people, and he said that Ukrainian people doesn't exist. Ukraine is like created state just to destroy Russia. That was the thing when it was absolutely clear he wants to destroy you. A ešte by som pridal, pani Jarina, vy ste hovorili, že dôvod, prečo tá vojna začala, bola, že Ukrajina chcela byť slobodná a chcela byť v rámci transatlantických štruktúr. Dôležité je, čo Ukrajina má. Ešte počas Sovietskeho zväzu Ukrajina bola najviac industrializovaná oblasť Sovětského. Najväčší tankový závod bol v Charkive. Najväčšie doky na ponorky boli v Mykolajive. V Dnipre bola firma Južmaš, teraz je to Pivdenmaš. Vyrábali sa tam rakety pre raketoplány, rakety ako munícia do gradov, do stíhačiek alebo motory pre stíhačky. Na Ukrajine v Ukrajine tam je obrovské zásoby železa, uhlia, plynu, ropy, litia. Litium je pri Mariupolu. Dôvod, prečo tá vojna začala, čo si myslím ja, je, že úspešná Ukrajina by bola zrkadlom pre Rusko, že východoeurópsky štát môže fungovať v rámci demokracie. Pretože ak by Ukrajina dokázala byť v rámci Európskej únie, Rusi by videli, že sa to dá aj bez diktatúry. Toto je... To asi všetci súhlasíme. Nespomenuli ste to. Aha, ale tak vy v podstate ten rozdiel medzi tými našimi odpoveďami, teda vyslovenými, je, že vlastne ste spomenuli, že ešte tá Ukrajina má to bohatstvo, hej, hlavne povedzme na východe. Takže jasné, ale teraz si povedzme... Nielen na východe. No, ja viem, ale keď ste spomínali vlastne tie nerasty, alebo vlastne tie výroby, áno, tie výroby priemyselné. Tak teraz si len položme opačnú otázku, že čo vlastne
prečo Putin alebo Putinov režim, hej, vlastne začal tú vojnu, že či v prvom rade, keď by sme si to chceli položiť na stôl, či v prvom rade kvôli tomu, že ho ohrozuje demokracia, hej, to ste povedali vlastne v závere, hej, alebo keby sa jednalo len o bohatstvo, hej, či už také alebo onaké. Takže si myslím, ja teraz odpoviem ten môj názor, že no v prvom rade vlastne si myslím, že sa obáva tej demokracie a slobody, lebo viete, môžete mať, aj Venezuela má dosť bohatstva a vidíme, že takmer hladomorí, lebo nemá demokraciu. No, ja len na to odpoviem, že Putin chcel vytvoriť opäť veľkú ruskú ríšu a musel začať Ukrajinou, lebo je najdôležitejšia pre jej obnovenie. Čiže preto ja si myslím, že ide skôr o to bohatstvo, než o tú chuť. Aha, no ale ja mám iný názor, že v prvom rade tú slobodu a demokraciu, tej sa bojí. Lebo on nemôže vlastne vládnuť, keby sa mu tam infiltrovala, alebo vôbec, že by vlastne tá demokracia a sloboda na Ukrajine vlastne preniesla do Ruska. Proste tým by bolo jeho vládnutie hlavne teda obmedzené alebo proste ohrozené. Tak. Dobre, takže ale ja sa vlastne veľmi rád práve na takú tému debatujem a vtedy je to zaujímavé, keď sa stretnú. Nie úplne totožné názory. Tak teraz neviem, či to budeme niečo prekladať, ale asi možno, že ste rozumeli aspoň z väčšej časti. Takže, alebo si želáte, že by sme niečo povedali. Môžete sa ich spýtať, čo si myslia, že dôvodom napríklad, alebo tak. Neviem, či ste rozumeli všetko, tak? Dá sa tak povedať. Takže, dobre, keď chcete povedať nejaký svoj názor. Či хочете щось сказати? Lebo môžeme samozrejme pomaly aj ukončiť. I will say it in English. I think it's impossible to thank you enough what you've done, because for many years in Europe, even in the United States, it was believed that Russia is really strong enough to compare to the United States in military. And your nation, your men and women as well, did something what was really unimaginable. You are really destroying Russian Federation, and I don't know how to describe such heroic We are very proud of it. act. Я хочу вам сказати, що неможливо вам достатньо подякувати за те, що ви робите, бо багато років весь світ вірив, що Росію можна порівняти щодо військової могутності, можна порівняти з Америкою. Але ми побачили, що це не так, і що Росія не може вас перемогти. І ми захоплюємося тим, наскільки ви сильні, наскільки сильні ваші чоловіки і жінки. І це навіть не можна словами пояснити, як ми на вас зараз дивимося. І ми дуже щасливі, що ви знищуєте Росію. Tak, však možno, že tiež nemusíme prekladať, to porozumeli. Takže vlastne ste jasným dôkazom. All I can say is Slava Ukrajini. Takže áno, máš otázku, super, dobre. Že kde čerpáte vlastne silu na to, že zotrvávate tam v tom boji? So she wants to ask, how can you have force, or where your force and strength to stay in Ukraine comes from? Where does it come Де ви from? берете силу і міць залишатися в Україні і це все робити? Ви знаєте, перші тижні війни у нас був такий собі радник Арестович, можливо, чули. І він нам казав, що все це завершиться за 2-3 тижні. І у нас були сили 2-3 тижні. І ці 2-3 тижні, ось вже рік, так якось само собою
Ну це якщо шутка. А якщо справді, ну ми навіть не знаю, якісь сили з'являються самі собою. Ну а хто як не ми? Ми дуже любимо нашу країну, ми дуже любимо людей, ми дуже любимо свої міста. Я знаю, що багато з тих, хто виїхав у зв'язку з окупацією, вони хочуть відновлювати свої міста. Хоча зараз вони вщент знищені. І люди хочуть відбудовувати, люди хочуть розвивати. Але єдине, що нам потрібно, то перемога. І для цієї перемоги працює вся країна. Neviem, budeme prekladať? Alebo možno ešte ona možno No to skúsime, dobre. Я хочу сказати, у нас беруться сили, когда мы думаем про то, что наши хлопцы сидят в окопах по колено в воде, в мороз, в дождь. У нас с этого берутся силы. И мы понимаем, что вони защищают нас. И они там ради нас. А мы должны быть там же ради них. I can say that where I take my strengths, that this may sound very, very simple, but this is true. With the beginning of the war, I started hardcore meditation course because I thought I will go crazy. I had like panic attacks and very bad things with mental health because I was overwhelmed with sorrow. Many my friends, which were snowboarding together in Carpathian Mountains, they were killed. They went to the army, and now I feel such a big grief about what is happening. But just yoga, sport every day. I quit alcohol at all, and everyday meditation and arts, and this keeps me sane, and this keeps me strong enough not only just to live myself, but also to help others. Simple things. A ešte možno aj za Marinu. Nie, ešte či ma tam A ja zabudla. Ja som trošku rozumela, tak môžem. Ja si pamätám, čo Marina povedala, toto som rozumela. Jirka bola taká poetesa. Takže Oksana povedala, že vlastne celkovo jej pomohli také jednoduché veci. Začala vlastne kurzami nejakej hardcore meditácie, aby zvládla svoje stavy, pretože dostávala panické ataky, bola úplne premožená, hej, smutkom, najmä preto, že mnoho jej známych kamarátov bolo zabitých. A vlastne čo jej pomáha dennodenne preto, aby nachádzala silu pre seba, ale aj preto, aby pomohla iným, je šport, yoga a tiež úplne prestala piť alkohol. No a potom si pamätám, že pani Marina povedala niečo také, nie všetko som až tak úplne rozumela, že obzvlášť nechápe, alebo že ešte oni tú silu možno nájdu, ale ich muži musia tam stáť v zákopoch, v klade, v mraze, v daždi, v mokrých zlých podmienkach, takže skôr nechápe asi ako kde oni berú tú silu, ako oni. Ďakujem. Tak možno mohli by sme to aj pomaly ukončiť. Ešte jedna, dobre. Nech sa páči. When did you begin to believe that you can win? What was the moment? Takže otázka bola, že kedy začali veriť toho, že vyhrajú, kedy prišiel ten moment. From the very beginning, I couldn't even imagine the world where Russia wins. That's impossible. But after Ukraine occupied Kherson, I said, yes, it started. Soon we will have the victory. Коли ви почали вірити, що Україна переможе, який це був момент війни? Спочатку. From the very beginning. Ми этого чекаємо вже 8 років, 9. We are waiting for 9 years for this. Takže bolo povedané, že ani si nevedela predstaviť svet, v ktorom by Rusko vyhralo, ale v podstate ten taký moment bol, keď bol oslobodený Cherson, veľmi veľký, že áno, my to vyhráme.
A potom pani Marina povedala, že oni vlastne na to, že tomu vedela od začiatku, ale že v podstate na to už čaká 8 rokov. Приїзд Байдена нас переконав, що перемога ось-ось вже незабаром. When Biden arrived, we started believing that the victory is right above the corner. Takže pani Oksana povedala, že keď Biden prišiel, tak začali veriť tomu, že víťazstvo je už za rohom. Dobre, môžeme to ukončiť. Takže ja veľmi pekne ďakujem všetkým vám za účasť a aktívnu účasť. Myslím si, že vlastne tak symbolickým sme ukončili práve tou vierou vo víťazstvo, na ktoré samozrejme aj my čakáme a aspoň v rámci našich možností, tak tými lokálnymi činmi sa snažíme byť nápomocní. No a dúfajme, že sa tu raz stretneme a potom budeme rozprávať o pocitoch, ako sme prežívali to víťazstvo, ktorého sme sa dožili. Tak veľmi si to želám, aby to takto raz bolo. So we probably can quit now, but I hope that we will meet again to speak about victory and how we felt, and hopefully it will be soon. Я дуже сподіваюся, що скоро ми з вами зустрінемося ще раз і поговоримо про те, як добре, що вже перемога. Dobre, takže všetkým veľmi pekne ďakujem. Želám im všetko dobre a hlavne úspechov v tej ich veľmi dôležitej misii, ktorú sa podujali robiť v prospech svojho národa a teším sa ešte na stretnutie v Bardejove v budúcnosti. So I want to say thank you to all of you and thank you for everything what you do for your nation. And I'm looking forward to meet you again in Bardejov. Дякую вам за все, що ви робите, і сподіваюся ще раз вас побачити в Бардejovі. Дякую, Микола. Takže ešte príjemný zvyšok pobytu v Bardejove a potom šťastnú cestu domov, respektíve ďalej za svojím poslaním, misiou. So thank you again and bon voyage on your way back home. And yes, and for on your way home, and also on your fight, on your mission for Ще раз Ukraine. вам дякую, вам дуже щасливої дороги додому, і ще раз дякую вам за те, що ви несете цю місію, яку ви несете. Takže ďakujem všetkým, takisto. Takže príjemný